BAM! Čaute, to je Gogo a týmto by som vás chcel pozvať na besedu, ktorá sa bude konať v Martinuse. Ako už všetci viete, zostáva iba pár dní do predaja knižky. Konečne nastaje ten deň, kedy si môžem chytiť oranžovú knihu, kúknuť čo je vnútri a bude to pecka. No spolu s Martinusom sme rozmýšľali nad tým, že by bolo treba spraviť nejakú akciu, kde by ste mali šancu stretnúť sa, nechať si knihu podpísať a preto sme vymysleli besedu s Gogom. Takže v 5. decembra budem v Martinuse na Obchodnej viesť krátky rozhovor na pódiu s moderátorom, kde sa ma bude pýtať otázky ohľadom knižky, aké to bolo počas vývoja. Návštevnosť je obmedzená, čiže sa nestane, že niekto tam bude čakať a nedočká sa a bude smutný. Lístky sa začnú predávať na tejto web stránke, ktorá bude uvedená dole 21., čo je sobota. Myslím, že počet je limitovaný na 400 alebo 500 ľudí a vstupenka bude stať 8 eur, ale nebojte sa, 7 z týchto 8 eur môžete použiť ako poukážku na hociakú knihu alebo produkt Martinuse. Čiže vlastne za vstup si zaplatíte iba symbolické euro a ostatné sa vám vráti. A môžete si za to kúpiť aj napríklad moju knihu. Viac o tom, ako to bude fungovať so vstupenkami a informácie o akcii nájdete na stránke, ktorá je tuto okolo mňa. Tak dúfam, že sa tam uvidíme a že to bude perfektná akcia. Dobre, majte sa, vidíme sa. Čaute. Uaša.